Evangelia, to bola Kľakovianka. Ďakujeme srdečne tomuto najmladšiemu súboru v okrese. Teraz, vážení, predstavte si, že tí breznickí chlapci sú ešte stále tu. Využíme teda ich prítomnosť a dajme im opäť slovo. Čo poviete, pán vedúci? Súťa sa opýta, detko, a preto sa vy chcete rozvádzať? Joj, pán súdca, viete, ten odpor. No ako to vraj cítite? Odkedy to cítite? Už pri sobáši. A to len teraz sa idete rozvádzať. Ale deti pomreli a čo ja s čertom budem robiť? Ďalej, okresná organizácia jednoty dôchodcov na Slovensku zo Žiaru nad Hronom vybrala na toto podujatie spevácky súbor Nevedza z obce Prestavoky. Vedúcou 13-členného kolektívu je pani Magda Poloňová a väčšinu piesní vraj spievajú bez hudobného sprievodu. Za našich mladých liet to býval iný svet, bývávalo dobre. Bývávalo dobre. Štýl máme dobrý štýl, spev je náš elixír. Ako nám je dobre. Ešte bude dobre. Ešte bude dobre.
ako krásne poďakovať speváčkám z prestavok našim neveziam za ich krásne vystúpenie. No a teraz, vážení priatelia, počúvajte. Nie, nepomýlila som sa. Hovorí sa, že kde sa pivo varí, tam sa dobre darí. Tak, z takéhoto prostredia z obce Rýne, známej svojim pivovarom, k nám prišiel ďalší reprezentant Žiarskeho okresu, spevácky súbor Vyhňanka. Čo môžeme dnes len ďakovať. Čiže ďakujem aj speváckému súboru Vyhňanka z Vyhní. Milí priatelia, ani sme sa nenazdali a pri pekných piesniach, tancoch a hovorenom slove nám akosi prirýchlo ubehlo dnešné dopoludnie. Skončili sa vystúpenia speváckych súborov, tanečného súboru a hostí. Nechajme v sebe doznieť krásne melódie, nechajme v sebe doznieť všetko to, čo spojilo účastníkov dnešného stretnutia. Čiže pekné piesne. Nastal čas odmenenia úsilia jednotlivých súborov, nastal čas slávnostného ocenenia. Vážení hostia, zaznelo posledné meno súboru, odovzdalo sa posledné ocenenie. A ja sa vám môžem poďakovať za to, že ste si z mnohých kútov nášho regiónu našli cestu do Žarnovice na stretnutie ľudí, ktorých spája niečo pekné.